Robert Fico si nevšimol, že bol 17. november a teraz nás chce všetkých vtiahnuť do tohto nevšímania. Bolševík! Za obdobie komunizmu politický režim pripravil o život na Slovensku viac ako 705 našich spoluobčanov. Hanba! Viac ako 71 000 ľudí zo Slovenska bolo odsúdených z politických dôvodov do väzenia. Komunistický režim odvliekol z domovov viac ako 15 000 ľudí. Prenasledované boli cirkvi a veriaci, živnostníci, roľníci, učitelia, ich rodiny a deti. A takto by sme mohli pokračovať. Robert Fico chce zrušiť 17. november ako deň pracovného pokoja, aby sme si... Pán premiér, ale my nebudeme ticho. Robertovi Ficovi sa už darí normalizovať svoju vládu nevšímaním. Splnomocnenec vlády si nevšimol, že tu bol COVID. Nominanti Roberta Fica vo vysokých funkciách si nevšimli, že majú podať pravdivé majetkové priznanie. Ministerstvo kultúry si nevšíma, že rozvracia kultúru na Slovensku. Ministerstvo spravodlivosti myslí, že sme si nevšimli, že amnestovali páchateľov korupcie, ktorí mnohí patria do ich kruhov. A vláda chce, aby sme si nevšimli, že pri zrušení 2 pracovných dňoch pokoja na 1 rok sa 17. november zruší natrvalo. Pán premiér, ale my sme stále tu a nebudeme ticho. Premiér Fico sa diví, že sme si všimli, že bol v Pekingu na oslavách Dňa víťazstva. Bol tam ako jediný z lídrov Európskej únie, spoločnosti diktátorov z Ruska, Číny, Severnej Kórey, Vietnamu, Kuby, Bieloruska, Azerbajdžanu, Iránu či afrických krajín. Pán premiér, v Číne si nereprezentovali Európsku úniu a nereprezentovali ste ani nás. Reprezentovali si tam len seba a možno komunistický režim pred 17. novembrom 1989 Československu. Pán premiér, stačilo. Priatelia, nevšímanie je najlepšia cesta k spoločenskej rezignácii občanov a postupnému prechodu k autoritatívnemu spôsobu vládnutia v krajine. Ale Robert Fico si našťastie nevšimol jednu podstatnú vec, že ste tu vy, slobodní občania Slovenska, v Bratislave a na ďalších mestách Slovenska.
nie on a táto vládna koalícia sú Slovensko, ale vy a my, demokraticky zmýšľajúci ľudia, sme Slovensko. Pán premiér, my sme Slovensko. Priatelia, Slovensko vždy patrilo a patrí a bude patriť do západnej civilizácie, ktorá si ctí práva občanov a slobodu slova. Civilizácie, ktorá si v dejinách všímala zlo, cudzie i svoje a to ju hnalo dopredu. Milí priatelia, koľkými búrkami prešlo vo svojich dejinách už Slovensko, ale vždy sa našli ľudia, ktorí ho posunuli dopredu k lepšiemu životu. Držme pospolu, vydržme v tomto zápase. Pravda, láska zvíťazí aj dnes nad lžou a nenávisťou. Ďakujem vám, že ste sem dnes prišli. Víťazstvo je definitívne naše. Verím, že